Premium Living vám prináša na predaj priestranný, viacúčelový 8-izbový rodinný dom v radovej zástavbe v mestskej časti Šimonovany v Partizánskom. Dom stojí na pozemku s výmerou 360 m2. Z toho zastávaná plocha je 178 m2 a záhrada má 182 m2. Úžitková plocha domu je približne 292 m2. Nehnuteľnosť je ideálnou voľbou pre tých, ktorí hľadajú komfortné rodinné bývanie s možnosťou podnikania, či už ako penzión, ubytovňa, sídlo firmy alebo viacgeneračné bývanie. Dispozícia domu je praktická a prehľadná. Obytné miestnosti sú rozložené na viacerých úrovniach, ktoré prepája masívne drevené schodisko. Celkovo dom disponuje až 8 izbami, čo poskytuje veľkorysý priestor aj flexibilitu pre bývanie či podnikanie. Z interiéru sa dostanete aj do priestrannej pivnice pod celým domom, kde sa nachádza technická miestnosť s plynovým kotlom Imergas, práčovňa s vaňou a sklad náradia. Dom bol skolaudovaný v roku 1987. Postavený je z kvalitných materiálov a jeho sedlová strecha s pálenou škrydlou tondach zabezpečuje dlhú životnosť aj nízke náklady na údržbu. Dom sa predáva čiastočne zariadený. V celom dome sú drevené okná s dvojsklom, kvalitné plastové vstupné dvere. Fasáda je zateplená 10 cm polystyrénom a dostupná je aj optika. Exteriér doplňa tepaný kovaný plot, brána a garáž s diaľkovým ovládaním, vonkajší kamerový systém a videovrátnik. Záhrada ponúka príjemnú oddychovú zónu s krbom a vlastnou narážanou studňou. Lokalita poskytuje kompletnú občiansku vybavenosť. Tento dom nie je len nehnuteľnosť. Je to priestor pre nový život a zároveň príležitosť pre úspešné podnikanie. Dom s charakterom, dušou a veľkým potenciálom. Pripravený pre niekoho, kto v ňom uvidí svoju budúcnosť.